Obyvatelia už onedlho budú môcť vyhadzovať odpad do nových polopodzemných kontajnerov. V Martine sú umiestnené na troch miestach v mestskej časti Priekopa a Záturčie. Zavádzať sa plánuje táto forma kontajnerov v budúcnosti do celého mesta. Jednou z mnohých výhod je aj to, že sa na sídliskách rozšíri priestor na parkovanie. Zavádzanie polopodzemných kontajnerov je trendom na celom svete. Prakticky sú využívané aj v mnohých mestách na Slovensku. Koncom roka 2019 boli osadené aj v meste Martin. Martin trochu tak zaostával v tomto a takým prvým hýbateľom bol ešte bývalý poslanec Lilge v centrálnej časti alebo to mestskej časti Stred, kde sa snažil vyriešiť problém Štúrovej štvrti, kde vlastne kontajneri na odpad, či už triedený alebo komunálny, bránili výjazdu auta, zaberali parkovacie miesta. A to bol vlastne taký prvý spúšťač, že teda poďme aj my, Martine, niečo v tým robiť. No trvalo to dlho. Polopodzemné kontajnery sa nachádzajú na troch miestach. Na kolónii Hviezda sú pri cintoríne a budú slúžiť najmä pre oblasť Martinských Holín, pre chatárov a prevádzkovateľov nehnuteľností. V Priekope sú umiestnené na ulici Matúša Dulu a v Záturčí sú osadené pri pešom plate na ulici Aurela Stodolu. Podmienka umiestnenia v každej jednej mestskej časti bol súhlas poslancov za mestskú časť. A tu sme našli dohodu a sme zrealizovali toto stoisko, čo vidíte za nami, ktoré sme realizovali na základe výsledkov obstarávania, ktoré mesto vyhlásilo v minulom roku. Polopodzemné nádoby majú vyššiu kapacitu. Väčšia časť odpadu, a to až 2/3, je uložená pod zemou a zvyšná 1/3 nad zemou. Každý ten jeden, ako za nami vidíte, má objem 5 kubíkov, čiže v podstate nahradí 5 tých kontajnerov na kolieskach, to ľudovo poviem tak, aby ľudia tomu rozumeli. Ďalšia výhoda je tá, že sú pod zemou, to znamená hlavne v lete nedochádza k prehrievaniu a k zápachom šíriacim sa z týchto hlavne komunálnych odpadov. Veľký objem nádoby by mal predĺžiť zvozový interval a preto sme sa dotazovali, s akou frekvenciou bude zabezpečovaný odvoz. Frekvencia tu musíme odsledovať, samozrejme. Vieme teoreticky koľko asi, ale budeme sledovať. Ale určite nie všetci budú súhlasiť s tým, že budú musieť chodiť ďalej. Napríklad tí, čo bývajú tu na proti mne, tí to mali 10 metrov, 15, a teraz budú chodiť možno 30, tak žiadam občanov o zhovievavosť. S tým, že tento trend chceme posunúť na celé mesto. Reakcie obyvateľov na túto novinku v meste sa objavili na našej facebookovej stránke. Vyzerá to celkom fajn. Hlavne, aby sa smeti odvážali v dostatočných intervaloch, nie sa netvoria hromady odpadu dookola kontajnerov. To je podľa mňa väčší problém ako typ nádob. Viac platiť za smeti, že? Privítal by som radšej podzemné, lebo tieto nebudú sídliska moc skrášľovať. Výborne, páči sa mi to, aspoň nebude bordel pri kontajneroch. Nasadenie polopodzemných kontajnerov bolo podľa slov Petra Kašubu realizované na základe projektu útvaru hlavného architekta mesta Martin. Tie kontajnery, ktoré teraz tam sú, budú stiahnuté, a nie každý určite bude s tým súhlasiť. To znamená, snaha je sústrediť odpad do menšieho priestoru, s tým, že vytvoriť väčší priestor na parkovanie. Stavba zatiaľ nie je dokončená. Do prevádzky sa plánuje odovzdať, ako náhle budú vhodné klimatické podmienky na jej finalizáciu, ktorá spočíva v uložení dlažby v okolí nádob.